Kanál Cestovateľ Maroš uvádza reportáž. Výlet Krompachy. Milí diváci, ja vás vítam u mojej ďalšej reportáže s poradovým číslom 121. No, aktuálne sa nachádzam na učeneckej stanici. Máme tu zhruba po štvrtej, no ale máme tu akurát zároveň aj pol hodinu po prechode času zo zimného na letný, takže v reáli je ako keby po tretej. Tak spal som asi nejaké 3 hodiny, ďalší rekord po dlhšej dobe. Už len Svidník bol horší, si myslím, keď som išiel tiež nejako takto na vlak až do Prešova. Ale nechajme to tak. Mojím dnešným cieľom je mesto Krompachy, to je vlastne to osudné mesto, kde sa mi pokazil stabilizátor, no dúfam, že dneska sa podarí to prejsť. No ak ste si klikli na video s nápisom Výlet Krompachy, tak sa to podarilo a budete toto mesto konečne vidieť. No a zároveň pôjdeme dneska viacej ako dvaja, pretože od Bystrice sa ku mne pridá dedo. No a v Krompachoch po meste pôjde s nami ešte jeden pár. Z toho s tým chlapom sa nepoznám, alebo teda ešte sme sa nevideli, ale píšeme si. Volá sa Jožo a jeho priateľka pôjde, takže toto bude naša dnešná zostava ľudí. Ale jeho priateľka nechce byť na kamere, takže asi len Jožo bude. A dedo je tiež taký hamblivejší, takže asi len jeho zoberiem do rozhovoru, ale uvidíme. Teraz to nechajme tak. No dobre, no, tak teraz idem o minútu pred štvrtou osobákom dozvolená, potom do Bystrice, potom cez Brezno pôjdeme už s dedom až do Margecian, cez dedinky, mlynky a tak. Nastať a osobákom do Krompachov z tých Margecian. No dobre, idem teda do vlaku, lebo není úplne teplo a vo vlaku asi budeme aj pokračovať. Tak, ideme na to. A zvolená osobná stanica, milí diváci. Tak prvý vlak mám za sebou, osobák z učenca dozvolená. No a tu pred nami stojí novozaložený rýchlik od zmeny vlastne grafikonu v Marci. No je to rýchlik 863 Urpin zo Zvolena do Bystrice. Takže má len 21 km trasu. Čo není veľa, no. Ale chodí iba v nedele. Ostatné dni chodí na tejto trase Fatranovo Rútok. No dobre, tak v ňom pokračujeme. No tak v takomto vozníku sedím. Radu Blmo ER. V tomto som už dlho nebol, takže je to celkom návrat do minulých nejakých výletov. Napríklad sedel som v ňom aj zo Zvolena do Košíc, hneď v mojom prvom výlete práve do Košíc. Tak je to taká spomienka celkom. No tak za nejakých 30 minút necelých sme v Banskej Bystrici, kde sa už stretnem s dedom. No a už opúšťame aj môj hlavný domov, Sliač. Aj keď z neho veľa nevidíte, keďže je tma. No ale už Bystrici by sa malo začať potom rozvidnievať, keď budeme vyrážať smer Brezno a Margecany. Takže to už bude fajn potom. Tak a už sa nachádzam v mojom ďalšom milníku Banská Bystrica, kde tento rýchlik ukončil svoju jazdu. No a tu už môžete vidieť, že sa nám naozaj rozvidnieva. Ja som čakal, že to bude o niečo neskôr, akože. Lebo prišli sme dokonca o minútu skôr, 5.43 je momentálne, teraz mal až prísť tento vlak. No už sa rozvidnieva, lebo teraz východ slnka má byť nejakých 6.25, ale tak samozrejme rozvidnieva sa skôr, ale slnko až v tom čase vychádza. No tak si musím kúpiť ďalší lístok a už sa za chvíľu stretnem s dedom. Už som aj rád, lebo už ma tá samota celkom nudí. No a tu máte predstaničný priestor.
Aktuálne je to tu celkom prázdne. Tuto je nový terminál a zároveň je to aj autobusová stanica. Takto som Bystricu už dlho nevidel, takto skoro ráno. Takže zážitok. No tak, náš vlak je už tu a môžeme ísť. No a tu už konečne môžete vidieť, že je deň. Máme tu takmer 10 hodín a my už sa nachádzame v Margecanoch. Tuto je zrýchlený vlak, ktorým sme prišli z Bystrice.
No a tu je osobák do Košíc, ktorý práve odchádza. No a nám príde takýto istý vláčik z Košíc za zhruba 10 minút. Do kompaktu už máme iba 10 km, takže už sme takmer v cieli. No už počkám, keď odchádza. Tak teda pokračujeme po príchode nášho osobáku. No a už sa nachádzame v našom dnešnom cieli, ktorým sú Krompachy. Teraz ste videli akurát rýchlik do Košíc, teda Express, jak to poviem presne. No a rozhodli sme sa na takej variante, že pôjdeme autobusom do centra mesta, aby sme si zrýchlili cestu nad, na jednu hojdačku vlastne, čo je nad mestom, a stadiaľ je pekný výhľad na okolie. Už som tam bol aj minule, tak určite to môžem odporúčiť. Takže nám to dnes dosť pomôže, tá cesta autobusom. No dobre, tak ideme teda na prehliadku mesta Krompachy. No a behom chvíli sa už nachádzame v centre mesta. Práve sme prešli ulicou Juliusa, Barča Ivana. No a odtiaľ to už šlapeme na tú hojdačku nad mestom. Nie je to nejako ďaleko, budeme tam no nejakých 10-15 minút sme hore. A po celý ten čas si môžeme ešte užívať výhľady. Tak a už sme konečne hore. Tu môžete vidieť tak 90% z mesta Krompachy. Parádny výhľad, ktorý vidím už po druhýkrát v živote. Ja som ho videl v zime a teraz na jar. Popravde myslel som si, že to nebude až také pekné v jari, ale musím uznať, že je to pekné. Neviem teraz porovnať, čo sa mi páčilo viac, či tá zimná verzia Krompach alebo tá jarná. Je to iné. Vidno aj veľa hôr naokolo. Bohe, koľko turistických možností tu je. O, tie kopce sú také, že pologolé, tak neviem, či tam idú nejaké turistické trasy. A tuto hneď vedľa máme aj plesy. Tak určite je tu dosť možností. Aj táto cestička pokračuje. Neviem kam síce, ale voľa kde ide. Dole asi bola tabula, tak potom to môžem ukázať. Tak tadiaľto dole sa pokračuje tá turistická cesta. No a tu pred sebou máte už tú hojdačku nad mestom. Aj s takýmto nápisom.
No a tu som objavil ešte aj druhú. Neviem, či aj na nej je nejaký nápis, alebo je čistá. Aj nie, aj na tejto. Mne sa zdalo, keď som tu bol vo februári, že tu iba jedna bola. A zrazu sú tu dve. Fajn, tak myslím, že výhľady sme si užili už dosť a ideme teda naspäť do mesta. Aktuálne sme už zišli na ulicu Sadova. Tuto pred vami môžete vidieť penzión Plesy. Už taký modernejší, aj s reštauráciou a pizzou. No a blízko penziónu sa nachádza aj takéto ubytovanie Hanka. No a teraz pôjdeme kúsok hore, aby sme sa dostali k hotelu Placey. Tak predsa sme na dneska s výhľadmi neskončili, pretože odtiaľto je krásny výhľad na Vysoké Tatry. A teraz vám to približím, aby ste to teda lepšie videli, lebo je to dosť ďaleko. A na obrazovke to asi tak dobre nevidíte. A dúfam, že ste to aspoň nejako videli a môžeme ísť teda ďalej. Tak odtiaľ to je ten výhľad ešte lepší. Už vidno väčšiu časť. Je to parádne, no. Aj dobre, že tá obloha je pomerne čistá pri tých Tatrách, takže dobre bolo vidno. No sa blížime k nášmu cieľu, ktorý už môžete vidieť vlastne za tými stromami tam. Aktuálne stojíme v osade, ktorá sa nazýva Radosť, no a tuto sme objavili takéto menšie jazierko. Škoda, že tu nevidno žiadne ryby, ale aspoň to sfarbenie je veľmi pekné, si myslím. Sú to aj nejaké lavičky, takže je to dobrá oddychová zóna. No a tu je, povedzme tomu, že pamätník založenia tejto osady roku 1982. Takže už je to pomerne stará osada. Ale je tu kút, to bývanie, teda alebo ten pobyt na chatkách, to musí byť podľa mňa veľmi príjemný. Sice niektoré sú tak nalepené na sebe, ale tí ľudia sú už hádam na seba zvyknutí. Tak a tu už môžete vidieť pred sebou lyžiarske stredisko Placey, ktoré je už v súčasnosti nefunkčné. A takisto aj tento hotel. Vlastne všetka technika, čo tu bola, snežné dela, pardon, a tak ďalej si to vlastne prenajala Zahura, čo vlastne v Spišských Vlachoch. My sme tam aj chceli pôvodne ísť, ale sme potom stratili tú cestičku. Ale určite to plánujem v budúcnosti pozrieť, spojiť to s nejakým iným mestom. Takže tam je to vlastne teraz funkčné a túto takto zaniklo. Ale nie je to dlho, čo to zaniklo, lebo vidíte, že ešte to není skáte, ale podľa mňa to škoda, no, obrovská. Takže požičovňa, lyži, všetko proste. Tenisové kurty.
že bolo tu dosť možností aj na šport, relax, všetko proste. No a práve sa nachádzame na ulici Cintorínskej. Stáďal to sme prišli od toho hotela Placey, ktorý je odtiaľ to 1 km, ako môžete vidieť na tej tabuli, ktorá je ďaleko celkom. No aj túto ulicu sme už dneska prešli z časti, ale tam hore sme potom bočili. No a teraz sa už budeme venovať iba mestu, pretože takto sa už ide do centra. No a tu nad nami sa nachádza ešte židovský cintorín. Ale taký už neodržiavaný je úplne. Sice vidno tie pomníky, ale no... Je to hrúza, keď mám pravdu povedať. Tie kriaky okolo toho. Takže toto by si zaslúžilo menšiu údržbu. Ale dobre, nejdeme už komentovať nejaký židovský cintorín. Ideme sa venovať mestu. Tu máte posledný výhľad na lesy. O, tu už vstupujeme do centra mesta, ktoré môžete vidieť už priamo tu. Tam ďalke už vidno vlastne mestský úrad, nejaké paneláky. No a pri mestskom úrade je vlastne aj námestie Slobody. No, tu je ulica Maurerova. Tu sú hlavne paneláky. Takže je to také sídlisko. Celkom kopcovité, ako vidíte. Tu je obyčajný cintorín. No a tu je konečne smerová tabuľa. Nemocnica, polícia, mestský úrad, dom kultúry, gymnázium tu je. Plaváreň. Priemyselná zóna. Tá je pri stanici. Tuto je Euronix. Obchod s elektronikou. Rámovanie obrazov, sklonárstvo. Už sa to pomaličky kopí, tie obchodíky. Tak a už sa nachádzame v centre mesta. Je tu toho pomerne dosť, takže to nebude ľahké odprezentovať všetko. Ale začneme teda týmto kostolom. A je to katolícky kostol svätého Jána Evangelistu z roku 1774, alebo je to aj tam napísané samozrejme nad dverami. Keď sme teda to prechádzali smerom na tú hojdačku, tak akurát tu bolo omšu počuť. Sa to ozývalo všetko odtiaľto. Ja vlastne tu je pamätná tabuľa toho Juliusa Barča Ivana, po ktorom je pomenovaná aj ulica. A je to významný slovenský spisovateľ a dramatik, rodák z tohto mesta. Aj tuto je socha Panny Márie, samozrejme. Tradičná vec pri kostoloch. No a hneď tuto by mal byť ešte pamätník holokaustu, ale uvidíme. Dúfam, že tu bude. Tu je ešte rímskokatolický farský úrad. A ďalšia pamätná tabuľa. Aj Mikuláš Princ, katolícky kňaz. Vlastne aj táto ulica sa volá Mikuláša Šprinca. Tak všetci tí rodáci tu vlastne majú svoju ulicu. Áno, tady o to sme išli hore. Ale tam už nepôjdeme, samozrejme.
Tuto sú ešte cebe a potraviny. To som tak dlho nevidel už. Ale vážne, aj na svači to bolo. A už to není. Bolo tam potom kačka a teraz je tam rasová, čo iné ani neviem. Nezvyknem po tej časti sveča tak chodiť. A fakt je to veľmi zaujímavé. Cebe a potraviny v paneláku. Ale to bude len nejaká sprostosť. No to sú chodové dvere do paneláku, reálne. Ja nie, tie sú vedľa. Tak pardon. Tak potom asi je tam predsa len CBAčko. Aj toto vyzerá ako také námestie. Ale keď sa to tu volá námestie Slobody, tá ulica, tak asi toto je potom námestie Slobody. No a tu je ten pamätník holokaustu, ktorý som tak veľmi hľadal. Vlastne už sa nachádzame aj zároveň na sídlisku. Vidíte. Ale pekný pamätník aj tieto, jak to nazvať, no. Ruky drevené sú dobre vyrobené, si myslím, na pamiatku Ludvíga Sokolova, ktorý tu žil a navštevoval synagógu obyčajným ľuďom, ktorí žili v neobyčajnom čase, zbavení slobody, dôstojnosti domova a svojho mena. Pamätník obetiam holokaustu, áno, tu je nápis, tak to je predná strana oficiálne. A myslím, že toto sídlisko vyzerá veľmi dobre. Aj to ihrisko, toto detské, vyzerá celkom zaujímavo, také netradičné. Tá šúchačka. Tam je zase nejaká asfaltová plocha, kde sa dá hrať basketbal. Tam sú ďalšie potraviny. Takže majú to tu hneď po ruke všetko. Za čo dávam určite palec hore. A možno aj vy, ak vás to presvedčilo. Ale ja dúfam, že áno. Aj ten výhľad na kostol je odtiaľ to celkom fajn. No tam je zase hlavná cesta. No a ja sa potrebujem vrátiť po tej, po ktorej sme teraz prišli. Lebo ešte som nenatočil jeden kostol. A ešte aj kultúrny dom, tú políciu, no všetko, čo bolo na tých smerových tabulách, vlastne bolo na tejto ulici. Tak. Ideme teda na to, no. Teda, ešte posledná vec, tu je nejaký kúp Višná. Len pre info, aj keď neviem, či vás to zaujíma. No dobre, nejdem to riešiť. Ideme späť. No a tu už je ten druhý kostol, čo som spomínal pred chvíľou, aj to evanjelický alebo luteránsky kostol. No a tu vedľa sa nachádza už všetko ostatné. Polícia. Tu je základná umelecká škola. Aj s pamätnou tabuľou. Tu má tabu Bartolomej Urbanec, slovenský údomný skladateľ, dirigent, zaslúžilý umelec. Tu sú ďalšie obchodíky. No a tu ako posledný je ešte kultúrny dom. A tu je samozrejme ten mestský úrad. A ďalej sa tu ešte nachádza drevená socha slovanskej ženy, ktorú môžete práve vidieť. Myslím, že toto námestie je fajn, ako veľmi príjemné prostredie. Aj keď som tu bol teraz vo februári, ten prvýkrát, čo bol neúspešný pokus, sa tu konali asi fašiangi,
Varil sa tu guláš, hrala sa tu ľudová hudba a tak ma to sralo, popravde, že sa mi pokazil stabilizátor. A zase neboli by sme tu dneska. To je nejaká skládka, halňa. No a tu je konečne informačná tabuľa o krompachoch. Už bolo na čase. Aby ste mali aj nejaké informácie. Nielen realitu. V podobe mesta. Máte tu vlastne všetko, čo nájdete na stránke mesta Wikipédii. Vidíte počet obyvateľov 8636. Okres Piskanová Ves. Vidíte, všetko tu je. Najstaršia historická zaujímavosť. Najvyššie položené miesto, kultúrne pamiatky. Proste úplne všetko tu máte. Tu je app mesta. Myslím, že dosť výstižný. No a tu je voľaká riečka, ešte neviem názov, ale hneď vám to zistím. Aj tu som bol minule. Ale začína nám tu poprchávať, toto som akože vážne nečakal. Dúfajme, že nebude viacej. To by nebolo dobré, a hlasový povjasno dneska. No, čo už narobíme. No a tu už prechádzame konečne do parku. Tu môžete pred sebou vidieť pamätník Víťazná zástava v roku 1987. No a máme tu väčší dáž ako bol doteraz. To nie je dobré. Tu ešte nejaký text. Toto sa mi ale vôbec nepáči, tento dážď. No a tu už môžete vidieť park. Sú nejaké obchodíky ďalšie. No a tu nás ešte čaká pamätník padlým v prvej svetovej vojne. To sú len mená všade. Tu máme ďalšie sídlisko, také menšie. Vlastne toto je ďalšie z miest, ktoré má vlastne centrum a paneláky tak dohromady pospájané. Bolo to aj v Turzovke napríklad a v ďalších mestách, neviem, čo som bol skôr. Tak máme tu teda ďalšie mesto, no, čo to má takto urobené, ale tu sa to hodí fakt popravde, lebo je to taká malá dolina. Takže je to fajn. To je ďalšia socha. No a pokračujeme za chvíľu. Aktuálne stojíme na Lorencovej ulici. No a tu sa nachádza budova gymnázia. Ale samozrejme, nie je to všetko, čo sa tu nachádza. Hneď vedľa sa nachádza aj špeciálna základná škola.
akože musí mať fajný výhľad z tých tried na tie kopce. To je skôr na les, no. Ale bál by som to určite. No už som zistil názov toho potoka, tak je to Sovinský potok. Tak od gymnázia sa posúvame, ďalej sme k stanici. Aktuálne sme pri zastávke Krompachy pošta, vedľa ktorej sa nachádza takáto ďalšia historická budova. Podľa mňa so zaujímavou architektúrou. Všimol som si ho hneď už z toho maličkého autobusu, keď sme išli. No a slúžil na tieto malé dva obchodíky, no typos nie je obchodík síce, ale butika je tu ešte. No už keď je to zastávka Krompachy pošta, tak logicky hneď sa tu nachádza aj pošta. Tu je ešte nákupné stredisko. To je vlastne obchodný dom Pokrok. Je to tam aj napísané. Takže ešte v tejto časti mesta sa nachádza tak viacej obchodov. No a tu už sa to vlastne delí smerom k stanici. Na Spišskú Novú Ves, Spišské Vlachy. No vlastne tam je to na Košice, tak tým smerom je aj stanica. Tak toho Mustanga som dobre vychytal. Máme ešte lekáreň. Tu sa pozeráte na ulicu Trangusova. Toto už je vlastne výpadovka vonku z mesta na Spišskú Novú Ves. Tam sa akurát nachádza ešte Slovnaftka, Lidl a týchto pár obchodíkov. Takže to už nie je nič také zaujímavé. Tak sa môžeme teda vybrať už smerom k stanici, čo je vlastne tou druhou cestou na Košice. Tak a už pokračujeme po ulici Slovenského národného povstania. Tuto môžete vidieť futbalový štadión klubu FK Pokrok SES Krompachy. No akurát počul nejaký vlak. Už sme vlastne sami s dedom, už sme sa rozdelili. Tak už sme zase on ja a dedo. Nakoniec sme nerobili rozhovor, ale povedal mi, že môžem kľudne spomenúť. Však už som to aj spomenul, že išli s nami. Tak som rád, že sa zúčastnili tohto výletíku dneska. A ideme teda ďalej na stanicu. Pôjdeme asi tým istým vlakom späť, no, že na Gecanoch prestúpime a zase tým na Brezno a tak. Bude to najrýchlejšia voľba. Tu je ešte základná škola s materskou. No a zase sa nám spustil trošku dážď. Aj tuto ešte pokračuje tá škola. No a tu už môžete vidieť tie kopce, čo ste videli vlastne na začiatku
na stanici. Už sme blízko. Nejakých 5 minút pešej chôdze. 6, no. Maximálne. Tuto už môžete vidieť závod Kovohuty Kompachy. Aj s týmto obrovským komínom. O tom komíne sa mi aj snívať už bude. Už som ho videl po druhýkrát tento rok. No fakt, to je prvé, čo si na kompaku všimnete, ten komín. Ten komín. No tu už môžete vidieť vlastne celú stanicu. Dneska je to mesto také mŕtve, no keďže je nedeľa. Veľa ľudí tu nevideli sme dneska. A aspoň bol kľud. Už sa nachádzame veľmi blízko stanice. No a tu ešte môžete vidieť budovu, takú historickú skôr budovu, mestskej polície. Aj autíčko tu majú samozrejme svoje. No a tuto už bočíme na ulicu Drvstená, kde je stanica. No a sme v cieli. Tu už je budova železničnej stanice. No a tu je aj autobusová. Z ktorej sme už dneska išli. Tým minibusom. Tak prehliadku kompachov máme za sebou. Tak tu je ešte predsa len posledná vec. Je to pamätník obetiam Komárskej zbúry 21.2.1921 v boji za prácu a chlieb. No a tu je ešte budova spojenej školy. No ale z tej mám skôr dojem, že je už dávno nefunkčná. Sice je tam nápis, ale toto určite nefunguje. A tu sa nám začína už rómska osada, tak tam ani nejdem ďalej. Tak a teraz môžem povedať, že som ukončil prehliadku tohto mesta. Kompachy sú aj celkom dosť priemyselné mesto, aj podľa toho, čo ste mohli vidieť. Vyrába sa tu ešte stále meď. Je tu aj Banická štvrť, ktorá sa nachádza ešte južnejšie od miesta, kde sme boli. Od toho centra mesta. Ortotechnický priemysel, samozrejme. Bola tu prvá vodná elektráreň na Slovensku. Takže množstvo zaujímavostí, ktoré Kompachy ešte ponúkajú. Ale samozrejme, deň nemá 40 ani 50 hodín, iba 24. Takže toto odo mňa bolo všetko o Kompachoch. No a za nejakých 10-15 minút nám už ide vlak. Tu má Gecian. To je parádny deň, tak aj na Pendolino sme natrafili. Aj s pozdravom parádnym. Tak, nakoniec máme aj parádny úlovok zo Kompachskej stanice. Keď nepočítam ten expres a náš osobák ráno.
Práve sa nachádzame naspäť v Margecanoch, kde prestupujeme opäť na zrýchlený vlak do Bystrice. Why don't we call it love? Sing it back to me now. Why don't we call it love, sing it back to me now. Hádajte, čo práve vidíte. Stanica Sliač Kúpele. A to znamená, že dnešný výlet do Krompách sa končí. A myslím, že nie je to lepšie ukončiť ako takýmto pohľadom na dva protiidúce rýchliky. Týmto som prišiel, ktorý pokračuje do Bratislavy, Urpín a tuto je Fatran do Vrútok. A ešte vám ho natočím teda. Fajn, tak vlaky odišli a ideme ukončiť túto reportáž, ktorá ako samotné video možno nie je také dlhé, ale ten výlet bol fakt dlhý. Tak a tu už ma teda vidíte, ten letný čas má svoje výhody, pretože som prišiel po Vidne a je viac než pol siedmej večer, tak je to taká zmena, že zo dňa na deň
je vlastne o hodinu dlhšie, ale je to príjemná zmena, lepšie ako prísť po tme. No dobre, tak máme za sebou výlet do mesta Krompachy, po druhýkrát sa to už podarilo prejsť, pretože reportáž je hotová a som rád, že to máme za sebou a konečne, lebo tretíkrát by som tam už nechcel ísť, akože kvôli videu. Ako normálne by som s tým nemal problém, ale točiť sa mi to už fakt nechce. Tak som rád, že sa na to podarilo vo štvorici dneska, keďže som, či už som dokoktaný celý, keďže bol so mnou dedo, môj známy Jožo a jeho priateľka Ilonka. Tak ja vám všetkým ďakujem, že ste sa na tomto zúčastnili. Aj keď ste neboli na kamere, ale aspoň ste mi robili takú spoločnosť. Tak čo už dodať, no neviem. Tak ak sa vám video páčilo, dávajte lajky, komenty, odbery. No a my sa vidíme niekedy na budúce, ja dúfam, že čoskoro. Tak zatiaľ sa majte a na budúce sa opäť vidíme. Čaute.